V nedeľu 9. januára ukončili novomestskí Bulldozi základnú časť hokejovej ligy juniorov. Tento hokejový klub pôsobí v Novom Meste nad Váhom prvú sezónu a v súťaži si vo vzájomných stretnutiach zmerali sily s ďalšími 5 mužstvami zo západného Slovenska. Doteraz odohrali 30 stretnutí a po poslednom víkendovom dvojzápase v tabuľke skončili na 4. mieste. O domáce zápasy bol veľký záujem aj zo strany hokejových fanúšikov, pretože Bulldozi na ľade predvádzali kvalitný hokej a stretnutia sa odohrávali v priateľných časoch. My sme boli zvedaví, ako túto základnú časť hodnotí tréner. Vlastne v tej prvej, by som povedal, také štvrtine alebo tretine súťaže sme prehrali až 9 zápasov o 1 gól a tie body nám teraz v tom konečnom zúčtovaní po tej základnej časti chýbali. Teraz nás čaká 10 zápasov nadstavba s mužstvami z východnej konferencie, alebo teda skupiny. No a potom, pokiaľ po tých 10 zápasoch budeme v tej priebežnej tabuľke na 1. alebo 2. mieste, tak ideme do bojov o extraligu. Aj keď Bulldozi neskončili v tabuľke na 1. mieste, môžu sa popíšiť individuálnymi štatistikami. S 33 gólmi je najlepší strelec náš útočník Vladimír Čopák a Filip Šedivý si na svoje konto pripísal až 53 asistencií, čím sa stal najlepším nahrávačom. Z obrancov v tabuľke na 2. mieste figuruje Marek Richter s 11 gólmi a brankár Jakub Belák svojou úspešnosťou predbehol ostatných gólmanov. Ale na tieto miesta máme jednoznačne vyarendované a to je len počiarkuje tú prácu, ktorú s tými chlapcami robíme, že po tej individuálnej stránke oni rastú stále viac a viac a dúfame teda, že ten trend bude pokračovať, že pôjdu ďalej. Čo očakávate od nadstavbovej časti a aké máte ciele? No jednoznačne očakávame, že všetky zápasy vyhráme a dostaneme sa do tých bojov o extraligu, kde teda našim samozrejme dlhodobým cieľom je hrať extraligu vo všetkých kategóriách. Budeme na každý zápas pristupovať na 100%, teraz už ide o veľa a chceli by sme sa dostať do tej baráže, jak aj minulý rok a musíme vyhrať každý jeden zápas a dúfať, že zaváha niekto z tých superov, ktorí išli s bonifikáciou do tejto nadstavby. Najbližší víkend Bulldozi odohrajú prvé kolá nadstavbovej časti a na domácom ľade privítajú lídrov tabuľky východnej časti HK Mládež Michalovce a Prešovský hokejový klub. No ako som počul, tak Michalovce sa posilnili o nejakých hráčov. Uvidíme, jak to bude. No, minulý rok boli zdolateľní, tento rok vyhrali tú nadstavbu, či tú skupinu druhú, no východnú a uvidíme, no, jak to povie. Adam, hej. Budeme našim juniorom držať palce, aby sa ich ciele splnili. Denisa Jacolová, televízia Pohoda.